Zvažujete, či je tento program pre vás vhodný? Odpovedzte si na tieto otázky. Bol tento školský rok pre vás opäť náročný? Bojujete s deťmi kvôli učeniu a obzvlášť po prázdninách? A ste už z toho všetkého unavení? A ak by to šlo zmeniť, urobíte to? Ak ste mali aspoň 2 odpovede áno, tak ste na správnom mieste. Mám pre vás dobrú správu. Učenie môže fungovať aj bez neustáleho nútenia a bojov. Náš program to nezmení zázrakom zo dňa na deň, ale dávam nástroje a systém pre efektívne a oveľa zábavnejšie učenie. S našou podporou to do septembra uvediete do praxe a v pohodovom prázdninovom tempe. V auguste už môžete dať navždy s Bohom septembrovému stresu a panike. A prečo vám o tom hovorím? Sama to mám zažité. Som mama štvrtáka Tomáša a druháčky Terky a naše školské začiatky boli plné kriku a plaču. To sa prenášalo samozrejme aj do vzťahov v rodine a tak som hľadala riešenie. Vďaka sebarozvoju a systematickému používaniu Smartbook som ho našla a teraz vládne u nás doma pohoda a to nie len pri učení. Veľmi rada by som toto všetko priniesla aj vám. Svoje skúsenosti a fungujúce metódy vám spolu s kolegami budem prinášať v programe Next Gen Learn aj v témach ako motivácia detí alebo rodinný tímový duch, ktoré vlastne budú nadstavbou k hlavným témam o efektívnom používaní Smartbooks. Smartbooks je totižto mimoriadne účinná platforma uľahčujúca deťom učenie. A rodičom samozrejme život. Naplno však funguje len k tomu, kto ju správne používa. A práve to sa v programe naučíte vy aj vaše deti. A výsledkom nebude len zlepšenie známok, ale aj posilnenie samostatnosti a zodpovednosti vašich detí a zväčšenie pohody u vás doma. Cesta k úspešnému septembrovému a budúcemu školskému roku sa začína práve teraz. Moje meno je Svatava Havadejová a teším sa na vás v programe.